Bratia, sestry, ten predstavený synagógy bol nejako vo viere vychovaný. A aj my sme nejako vo viere vychovaní. Sú dve veci, ktoré nás veľmi ovplyvňujú, čo sa týka našej viery. Ako sme tam boli formovaní a aké máme srdce. Aké máme srdce, to je taká záhada pre mňa vždy, hej, že prečo ten človek je taký, prečo taký, prečo ten nechodí do kostola a má také, ten chodí a má také. To ja neviem, toto ja nemám na to patent, to je akože záhada, tajomstvo pre mňa obrovské, nevysvetliteľné, hej, že aké sú tie srdcia rozdielne. To je jedna vec. Ale druhá vec, výchova. Veľa sa teraz tým zaoberám v každej rovine, aká je naša viera, hej, lebo vidím jednu vec, že viete, takto by som to povedal, keď prišiel Ježiš Kristus na zem, tak viete, kto ho najtežšie rozlíšil, že je to vlastne Ježiš Kristus, tí, ktorí boli vo viere vychovaní. A tí, ktorí neboli vo viere vychovaní, pohania ho ľahšie rozlíšili. Je to logické. Je to logické. Pretože oni boli vychovaní ako staré mechy. On to Ježiš to aj povedal. A on priniesol nové víno, ale ono to nové víno, ktoré z neho už išlo z Ježiša, po krste ten Duch Svätý, tak oni neboli schopní rozlíšiť skrze tie staré mechy, že to je niečo, že to je duch. Oni potrebovali byť Ježišom formovaní, ako vidíme, že sú formovaní aj ženy, aj apoštoli, a potom prídu Turíce a potom bude dostatočné rozlíšenie Ježiša. Keby Ježiš zoslal Turíce hneď ako apoštolov povolával, tak tie Turíce by sa od nich odrazili. Lebo to boli staré mechy. To boli ľudia vychovaní tak. Viete, ja sa veľakrát tak zamýšľam, keby dneska Ježiš Kristus tu prišiel v tele, koľký z nás by ho rozlíšili? Ja mám trošku istú odpoveď. Hej. Ak sme boli vychovaní duchovne ako starozákonníci, by sme ho nerozlíšili. Alebo on sa nerozlíšuje podľa toho, aké má vlasy, hej, podľa toho, ako má tvár. On sa dá rozlúšiť podľa ducha, ktorého nesie. Jeho duch by bol silný. Ale ak naše srdce nie je srdcom tých nových mechov, my sme ho nerozlíšili. My sa môžeme modliť, my sme ho nerozlíšili. My sa môžeme adorovať, my sme ho nerozlíšili. Pozor, ten predstavený synagógu nebol zlý vo viere. On bol nejako vychovaný vo viere. On bol nejako formovaný. A keď prišiel Ježiš, robil transformáciu obrovskú viery. Sa muselo predpokladať, že hlavne mu budú tí v synagóge odporovať. To bol obrovský predpoklad, že to tak proste bude, hej? Že tomu novému vínu sa bude hlavne tam odporovať. Že prečo by mu tí pohania odporovali? Lebo oni nemajú žiadnu výchovu vo viere. Oni majú len nejaké srdce. A on tým srdcom načítaval ten pohan. Nie nejakou výchovou vo viere. On nenačítaval výchovou vo viere. Rozumiete? On len srdcom. Čiže on keď mal srdce proste, ako aj mnohí pohania dnes, ako píše aj napríklad ten synodálny dokument, že mnohí pohania vedia, a ja to isté tvrdím, vstúpiť do ducha pre srdce, nie preto, že sú nejako vo viere vychovaní, ale pre srdce. Preto hovorím, že ešte srdce tam zohráva obrovskú rolu. A potom je formácia. A tie naše formácie sú všelijako pokrivené. Obrovsky pokrivené, bratia a sestry. Obrovsky pokrivené, v nedržej obrané v polusi. Obrovsky. Čím to je, že to také je, neviem. To je vždy doba, sme postkomunistická krajina. Hej, sme to včera sa tak rozprávali o tom, včera som tiež čítal na Postoji zase jemných gazda, vynikajúce to povedal, trošku je vysadený na, že veľa tých negatív dáva iba na Beňovcov, ale ja sa niekedy tak pýtam, že to není len o nich, to je o všetkých. Hej, krásne tak povedal, že naša viera na Slovensku hlavne škrupulózna. Škrupulózita vyplýva z zákonníctva. Ja si nemyslím, že len Beňovci boli zákonníci, oni boli zákonníci akože brutál, to beriem. Ale a my nie sme zákonníci. My sme naozaj ľudia plní ducha a Turíc. Takto prúdi cez nás Boží duch a vieme ho ako nové mechy načítať. To je otázka. Mám možno na to odpovedať, ale tak ešte nepoviem, hej. Že o tom toto je. Škrupulozita vychádza z toho, že nám dôležitosť, a ja som si to potom tak aj rozšíril, že prečo nám to aj trošku vyhovuje. Lebo my očakávame od cirkvi, že ona bude zodpovedná za našu spásu. Že cirkev mi povie, že toto ešte môžeš a toto už je hriech. A toto nie. A toto môžeš. A ona to povie a my povieme potom, ale veď to mi cirkev takto povedala, no tak ja musím byť v nebi, ja som plnil, čo mi cirkev povedala.
A mnohí, a tento nás pápež je neskutočne uvoľňujúci a dávajúci na ducha. Lebo keď sme ľudia ducha, tak mne duch určuje, čo môžem a nemôžem. Lebo ja viem, čo mi berie ducha. Apoštol Pavol bol presne tak vychovaný. Ja viem, bratia, sme dlžní, ale nie telu, aby sme mohli žiť podľa tela. Viete, ak ja som v duchu, tak ja viem, čo si môžem dovoliť, čo sa týka tela a čo si už nemôžem dovoliť. Lebo viem, čo mi kradne ducha. Ale my, keď my toho ducha nemáme, to nové vnímo, my nevieme, čo si môžeme. My potrebujeme zákon, škrupulozitu a teraz nech je zodpovedný pápež, nech je zodpovedná cirkev, nech je zodpovedný zákon, či ja budem spasený. Nie, ja budem zodpovedný za svoju spásu. My sa zriekame zodpovednosti za vlastnú spásu. A očakávame to, že to je nejaký pápež, ktorý nám tu vyhlási, že odkiaľ, pokiaľ môžeme a pokiaľ už nemôžeme. A keď nám to ten pápež nevyhlási, tak je podozrivý. Ale to je znakom, že sme škrupulózni. A nie len tí Beňovci, aj my tu. To je znakom škrupulózity a strachu. Lebo škrupulózita súvisí so strachom. Je minenku, hej? Tam príde strach a podozrievavosť. Lebo ten pápež to nehal na nás, lebo on to nehal na Ducha Svätého v nás. Ale keď my tomu Duchu Svätému odporujeme a nemáme ho, tak on to nehal na to Ducha Svätého, na to nové víno, ale to nové víno není súčasťou nás, tak my sa cítime stratení. My potrebujeme normu. Normu. Odkiaľ, pokiaľ môžem, koľko môžem, kedy môžem, rozumiete? Ale toto není duch. Toto není duch, to je... Ako, ten zákon je dobrý, lebo my potrebujeme aj zákon, aby nám to tak trošku korešpondovalo s tým duchom. Ale my keď budeme držiavať zákon, my nie sme čistí. My keď si pozrieme zákon, že sme sa ničoho neprehlešili, my nebudeme čistí. My sme nečistí skrze ten zákon. My sme čistí skrze ducha, ktorý nám dáva na nás milosrdenstvo. Ale viete, keď my toho ducha nemáme, my nevieme byť čistí. My si myslíme, že sme, lebo sme sa neprehlešili. Lebo sme to niečo neprekročili. Lebo sme išli odtiaľ potiaľ a 5 cm sme sa mohlo, ale už 10 dňa my sme išli 5. Tak sa cítime čistí. Ale toto je, my sme takto vychovaní. My sme takto formovaní. Preto hovorím, že máme deviácie, formácie viery. A preto ja hovorím, že keby šiel Ježiš Kristus, že sme ho nerozlíšili. My by sme ho touto vierou nerozlíšili. My by sme ho zo zákona, aj z toho, že sme neprestupili, by sme ho s tým nerozlíšili. Preto by ho niekedy skôr tí pohania spolu si rozlíšili. Keby mal to srdce charakterné, dobre, tak by ho rozlíšil, garantujem. Ale ja, ak som formovaný s týmito deviáciami, ja by som mal problém ho rozlíšiť. A preto je čas s týmito deformáciami niečo robiť, hej? To je to, niečo na tom pracovať, lebo keď ľudia s tým nerobia, s tými deformáciami, tak proste tí ľudia sa dostávajú do zlých vecí. Nemusím nás hriešných. Dostávajú sa do konšpirácií, dostávajú sa, to je výsledkom deformácií vo viere veľakrát. Ale ono nemôže za to tá viera sama. Lebo ono, viete, tu je niekde autentická viera, Božie zjavenie. A my sme niekde tu. To je niekedy takýto obrovský rozdiel medzi tým, kde sme my, autentická viera. A keby prišiel Ježiš Kristus, on príde v tej autentickej viere a my sme tu. Vy si myslíte, že my sme stále to rozlíšili, tohto Ježiša Krista nerozlíšili. Nerozlíšili. A není zle, že sme vychovaní vo viere, lebo viera sama nás posvecuje. Dobrý a verný sluha. Tá vernosť nám dáva posvetenie. Viete, Boh nehľadá, ako nás zatratiť. On je rád, že aspoň sa posvecujeme, keď už nie sme autentickí vo viere. Že aspoň sa chodíme posvecovať. Ale samozrejme, že on núka, aby sme boli nielen verní vo viere, ale aj dobrí, teda autentickí. Aby sme s tou vierou niečo robili. Že mám 40 rokov, mám vyštudovanú teológiu, mám na to titul, ale ja stále vo viere, bratia a sestry, robím niečo so sebou. Viete, koľko ja absolvujem tu a teraz veci vo viere, aby som proste bol na vlne autentickej viery. Aby som sa uchránil od konšpirácií. Aby som sa uchránil od obav a neviem čoho všetko podozrievania a neviem čoho všetkého autentického Božieho zjavenia. Ale keď by som to nerobil, tak to všetko mi môže hroziť. Že nebudem stáť. Budem ako ten predstavený synagógy, predstavený farnosti, ktorý proste jednoducho je statický a jednoducho tá viera je tuto, ale ono je to tuto. A ja si pri tom ešte môžem namyslieť, aký som ja dobrý. Hej, že aké mám poznanie, aké mám titul, aké mám vedomosti, a niečo všetko.
Veď a toto je to, že my keď nepracujeme s tými deviáciami viery, tak jednoducho my s nimi celý život ideme. My celý život s nimi nie, sa tam nič nemení. Hej, a to sú presne tie veci, ktoré sú, ktoré ja ponúkam, že kurzy a tak ďalej, to sú veci nové pre nás, ktoré môžu byť aj ťažké pre nás, a neviem aké. Ale viete, ako, to už nie je kritika. Ja som rád, keď ľudia prídu, aby sa posvedcovali. A verne sa posvedcujú. Ale neznamená, že sú ešte dobrí sluhovia, keď sú verní, keď sa posvedcujú. Hej. Že sú dobrí, sú verní. A jasné, že Boh bude povedať, no tak ich aspoň verní boli, aspoň preto ich zachránim a nechám ich 100 rokov v očistci. A keď boli dobrí a verní, tak ste možno 2 roky v očistci. Asi taký to je ten rozdiel, hej. Že to neznamená zatratenie, hej. Ale ten očistec bude oveľa dlhší, lebo za vernosť zachráni. Ale nemôže za autentickosť zachrániť. Nemôže. Nemôže ísť ten človek do neba za to, že je iba posvedcovaný. To nás ešte nespasí. Nie je tam dostatočné pokánie. Nie je to dostatočne očistené. Lebo ten človek nevedel vstúpiť do nového vína. Nemal byť ako dostatočne očistený. Hej, nemá byť ako. Aj mohlo chodiť na spoveď. Ale spoveď, tak si vieme zobrať v spovedi to Božie milosrdenstvo, nakoľko vieme, nakoľko sme nové mechy a nakoľko vieme to, lebo to Božie milosrdenstvo sa tam vylieva skrze Ducha Svätého. A ak my sme iba posvedcovaní viere a my nevieme viac prijať toho Ducha Svätého skrze to nové víno, my dostaneme menšiu mieru toho, ako by sme, ono ide dostatočne toho milosrdenstva, ale my to nedochádzame zobrať. Pri tej istej spovedi, pri tom istom vyznaní. Tá spoveď závisí aj od stavu srdca v zmysle tej autentickosti viery. Je rozdiel, keď sa tu spovedám a tu. Tuto ja mám menšie ovocie ako tu. A za to môžeme aj neautentickosť. Pozor, my si myslíme, že to isté vôbec nie je to isté. Lebo ono sa milosrdenstvo dáva rovnako. Ale my si ho musíme vedieť zobrať. A my keď sme mimo autentické viery, my si ho nedokážeme zobrať tak, ako si ho dokážeme zobrať tu. Čiže tu mám oveľa väčšie ovocie svojej spovede ako tu. Tej istej, pri tej istej lútosti, tom istom vyznaní. Robí to stav srdca v rámci mojej viery. Toto Ježiš sa snažil robiť všetkým, tú transformáciu, deviácia. Ono, ten komunizmus, to všetko to tak urobilo, aj tú škrupulozitu vo viere, aj všetko. Viete, to sú neskutočné veci, keď to budete študovať, že a budete v tom doma, tak vám je to jasné, hej, že prečo je naša taká viera, prečo sa tak ľudia správajú, prečo sú takí podozriví, prečo sú takí škrupulózni, prečo sú zákonníci a tak ďalej, hej, že to sú veci, ktorých ja chodím už roky, hej. Mne to roky zaujíma, hej, preto človek v tom dobrý, hej, tak preto ja to vidím, cítim hneď proste, mne je to už, a sám si prechádzam týmito vecami, hej, sám na sebe pracujem. Toto je ešte dôležité, že sám na sebe pracujem a vďaka Bohu zatiaľ sa mi ešte chce. Zatiaľ som sa ešte nezakornil tak, aby som na sebe nepracoval. Toto robí najviac. Že ešte stále pracuje na sebe. Ako on už nepracuje na sebe, on už začne tam náš pápež. Ja neviem, či môžem povedať, že stále na sebe pracuje, ale ako ten človek, čo on vie vyprodukovať po 80-ke, jakú autentickosť, tak to je proste neskutočné. Akože to je neskutočné, ja neviem, ako to je. Ako nevidím do jeho života, nevidím do jeho, hej. Ale to je proste neskutočné, hej. Že to je, hej, že to je nádhera, to je akože, hej. Mňa to presahuje, že čím to, ja to neviem povedať, ale ako ja si to viem vychutnať. Ja si to viem vychutnať, čo sa z toho uvoľňuje. Proste čo z toho ide, ako ide z toho tá autentickú, že to je proste tu, že to nie je proste tu, hej. No a vidíte, a potom, a to je presne, a potom my budeme ako ten predstavený synagógy, že podozrievať Ježiša v chráme, modliaci, chodiaci k sviatostiam, spovedajúci sa. Takýto budeme podozrievať Ježiša v chráme. To je nie, my si môžeme povedať, že aké je to zvláštne, že? Ale ja si myslím, že to je presne ona, že my presne takýto sme. Že presne, keby tuto Ježiš prišiel, že to presne to isté sme my. Že toto, hej, že robia to deviácie vo viere, hej, veci, ktoré sú vo viere naozaj od autentickosti vzdialené. Toto to robí. A teraz to není, že hriech alebo nehriech. To je aj, ono isté spýtovania svedomia sú, že či som prehlboval svoju vieru. A to je presne o tom. Môžeme si to takto, že prehlbovať vieru. A čo to znamená? Že stále hľadal to poznanie vo viere. Stále za tým išiel. Hľadajte. Klopte. Ja neviem, prečo niekto, viete, ja som bol veľakrát mladý, ja som bol mladučký, ja som mal neviem koľko rokov.
A ešte som mal aj 30 rokov ako kňaz, si práve tam v Leviciach. A viete, bolo tam strašne veľa aj tých rôznych cirkví a neviem čo všetko. Bratia, ja som všade chodil, lebo som hľadal. Akože teraz hľadal tú pravdu, tú skutočnosť. Ja som sa veľakrát stretal všade s tými istými ľuďmi, aj 25-ročnými. Ale oni hľadali. A mnohí už nehľadali. A tí, čo hľadali, tak oni sú niekde inde, oproti tým, čo nehľadali, sú starší. Ja som videl, že ľudia nehľadajú. Že ľudia si vôbec za tým nejdu. Že oni si myslia, že je všetko v poriadku, že on prišiel v nedeľu do kostola. To mi povedal jeden človek, normálne mi to povedal na krste. Ja som krstil v sobotu u nás. Ja som nevidel, kde je rodina. Videl som, koho krstím, potom som stárku. A jeden mi taký prišiel, bol taký, trošku som cítil, hej, a má ako 50 rokov. Potom bol na hostine a on mi hovorí, že jeho brata má, bol v cirkvi apoštolskej, potom v kresťanských zboroch a tak. A bol fantasticky zorientovaný vo viere. A on tam hovoril, ako bolo cítiť ten protestantizmus, ale bolo cítiť strašne má pravdu. On povedal jednu pravdivú vec, že pán farár, vy ste zorientovaní, ale vás trošku nechápem. Títo tu katolíci, oni si myslia, že keď prídu nedeľu do kostola, uctívajú farára, že oni sú v obraze, ale veď oni nevedia, kde je sever. Ale on mal strašne má pravdy. Ale on mal pravdu. Úplne vážne. Nezvoril, že ty máš pravdy. A takéto snažiteľné zhromaždenia. Veľakrát. Úplne vážne. Hej, že my v tých deviaciach viery prídeme, my prídeme do kostola, niečo uctíme si, čo už ja neviem, a nič. Hej, že za roky sa ja nikde neposuniem. Ja som bol mladý, ja som povedal 25-ročných ľudí. Oni sa vám posúvali. Ja som povedal, že oni sa vám posúvali. Ja teraz chodím na tie kurzy, ja tam vidím 40, 50, 60, 70-ročných ľudí. Oni sa vám posúvajú. Lebo majú ochotu hľadať, prísť, vykročiť zo svojho kostola, zo svojej farnosti. Tak sa posúvajú. A nestačí im to, že však som nedel v kostole, však ešte pondok večer som prišiel. Čo ten farár odo mňa ešte chce? Čo ten farár, čo ten Boh ešte odo mňa chce? Rozumiete, to je obrana, to je protest, to je rebelia. To je presne tá zákonníckosť. Hej, tak ty ostanú tam, oni celý život budú tam. A budú potom rozumieť, že či im to stačí, alebo nestačí na spásu. Potom budú 100 rokov očistiť, že no škoda. Mohol som toho farára vtedy počúvať, ani by nemať v sebe ten vzdor, tú rebeliu a tú svoju tvrdohlavosť, zaťatosť. Hej, to je taká zaťatosť srdc. Veľakrát mi tí ľudia príjme zaťatí v srdciach. Ja som včera kázal, vám poviem, čo som tu cítil. Zaťaté srdcia. A nie veľmi, ale zaťatosť v srdc. Bolo cítiť z vás zaťatosť z toho zhromaženia, čo to bolo včera. Vôbec tu neprúdil duch. A také veci sa hovorili a neprúdil. Zaťaté srdcia. Hej, ako keby, že možno niekto aj áno, ale nie. Ale nie, vážne. Že prevyšovalo tá zaťatosť. Nebolo to úplne také brutálne, hrozné, že niekde mohlo byť aj srdce, ktoré boli tomu otvorené, ale mnohé boli protestujúce. V srdci, bratia, ja cítim, že v srdciach. Lebo to je duch. Lebo ten duch to... Vy buď mi pomáhate a ten duch sa uvoľňuje, prúdi, alebo ako keby sa to držalo a nemohlo to ísť. Lebo tie srdcia to nechcú prijať. Lebo tie srdcia si prišli splniť náboženskú povinnosť. Oni sa neprišli otvoriť Božiemu slovu. Oni sa neprišli otvoriť Božiemu duchu. Oni si neprišli užiť Boží dotyk. Oni prišli učiť dotyk Božej lásky. Hej? Oni prišli, aby to čím skorej skončilo, však oni prišli nedeľu do kostola a však uznívajú toho pána farára, čo ten pán farár ešte viac chce. Rozumiete? Neberte takú kritiku. To sú tie deviácie naše. To je to nastavenie srdca, tak to je. Hej? A ja keď to nebudem rozprávať, toto, tak... A pán to chce v týchto časoch, aby sa to rozprávalo, pretože si nás priťahuje bližšie. On nás chce tu, všetkých nás chce tu. Kto tam pôjde, kto tam nepôjde, to bude vždy zamyslieť individuálne od každého jedného. Či prekonáme ten vzdor, či prekonáme tú zaťatosť v sebe, či prekonáme... Lebo viete, keď sme roky v tom vychovaní, ak v tom 50 rokov chodím, tak aj z toho vyplýva tá zaťatosť. Hej, tie transformácie sú veľmi ťažké. Oni sú veľmi ťažké. Ale nie sú nemožné. Preto viem, že to aj bolí. Preto viem, že to aj stojí. Preto je to také, hej. Ten predstavený synagógy, OK. Viete, keď bol Ježiš Kristus, ono nevadilo, tá jeho reakcia. Ale vadí, ak ten Ježiš Kristus tam bol 3 roky a on po tých 3 rokoch na trojice bol stále ten istý. Toto je problém. Že on nič za sebou neurobil za tie 3 roky.
Že on sa nikdy nedostal. Stále v tých konšpiráciách, stále takisto škrupulózny, stále takisto zákonnícky, stále takisto zaťatý. Toto je problém. A toto je problém. Lebo viera je rast. Hej, je rast. Viera nie je stagnácia. Lebo z tých stagnácií vznikajú tie deviácie. Ja poviem, že mám niekde inde robiť to zhromaždenie, aby nás to trošku vymyklo z tej trajektórie zotrvačnosti nedelnej, alebo neviem akej, hej. Čiže ja hľadám, hej, že čo robiť, hej, aby jednoducho nás to nejako zobudilo. Hej, aby nás to prebralo, aby sme jednoducho vnútorne prekonali tú našu statickú zaťatosť. Hej, tú naše ego. Lebo to je strašne silné tam v nás všetkých. Hej, a to nám bráni, také prúdivosť toho ducha. Aby to takto išlo, aby to takto prúdilo, aby sme si toto vychutnali. A ja si to potom viac vychutnám. Ja sa menej nabojujem potom. Ale ja budem teraz bojovať, aby si to potom po mne možno nejaký iný vychutnal. To je moja úloha. Bojovať v tých farnostiach, možno s tým stavom, v ktorom to je, aby si to potom druhý vychutnal. Že to už sa povolí, že to už prejde. Že tí ľudia sa dostanú z tohto sem vo viere. Vo viere, hej? Alebo aspoň bližšie. Lebo potom o nás viete, čo pláte. Lebo toto je Božie kráľovstvo, toto není Božie kráľovstvo. Toto je pravda, že nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. Ale nie sme v Božom kráľovstve. Lebo Božie kráľovstvo je autentická viera. My nie sme v tom Božom kráľovstve. Nemusíme byť ďaleko Božieho kráľovstva. My nie sme v Božom kráľovstve tým, že sme boli na spovedi. Ale srdcom, ako si vieme prebrať danosti Božieho kráľovstva, takže to nové víno. Hej. Podľa toho sme my v Božom kráľovstve. Úplne vážne. Nie, že slyšel náspev, som sa za Božieho kráľovstva. Ja som sa mohol skrieť to posvetenie nejaké, ktoré som prijal priblížiť. Hej. A potom sa možno zase vzdialím. A priblížiť zase vzdialím. Ale ja som sa nedostal skrze tú spoved do Božieho kráľovstva, pretože ja nemám na to srdce v rámci viery disponované, aby som si ja vedel tak prebrať tým srdcom to Božie milosrdenstvo skrze Ducha Svätého, skrze to nové víno, lebo nie som ten nový mech, aby to vo mne fungovalo. A tak, bratia, sa to možno to ťažké veci a možno sú to pre nás veci aj nezrozumiteľné. Ja vás chápem. Ale tak vám nedám pokoj. Amen. Iné slovo trošku použijem z toho včerajška. Nemyslím si, že by ste boli proti tomu, čo sme tu včera riešili, alebo proti tomu duchu. Skôr si myslím, že s tým bojujeme. A nemôžem čakať, hej, že už to budeme hneď pojmeme, že ja to môžem kázať. A potom nás čaká ten boj, že to budeme s tým bojovať ešte. Budeme to tak prežierať v sebe. Hej, že... A to je ten boj, že to prežieram. Aj mám obavy, aj spochybním, aj príjmem. Aj hľadám, aj, že to skôr toto bolo včera cítiť, myslím si osobne, že z toho všetko, že nemôžem čakať, že už budeme všetci wow, hej, že tu bude to takto prúdiť, lebo už sme v tom, lebo to už máme prebojované, bojujeme, hej, takto to povedzme, bojujeme s tým, čo pán farár hovorí, aj, že tomu nerozumieme, viete, tam nemusíme rozumieť rozumom, tam nie je, aby sme rozumeli rozumom, čo pán farár hovorí, ale ide o tie srdcia. Dobre, tí pohania, neviem, nakoľko rozumeli Ježišovi rozumom, čo prišli za ním, ale oni rozumeli srdcom. A ono sa to potom aj v tom rozume tak pridá. Ne? Ale my, keď chceme strašne rozumom, alebo sme iba rozum a máme to také, že rozum, všetko chceme, a to srdce ako keby bolo niekde, ako keby nebolo, tak potom to bude veľmi ťažké. Hej? Potom sa natrápime sami so sebou a s tým, aby sme sa nehnevali na toho pána farára, alebo mu nerozumieme, alebo sa neho hnevať. Chápem to. Mnohí sa Ježiša hnevali, hej, že mu nerozumejú. Ja tomu úplne rozumiem. Ja hovorím, že ja tomu rozumiem, ale aj tak nedám pokoj. Ja nehovorím, že nerozumiem týmto všetkým veciam rozumiem. Hej, že oni sú reálne, oni sú dobré. Vy počúvate, akože ja vás mám rád, vy ste super, všetko je fajn. Aj včerajšie zhromaždenie, oni ste super, všetko je fajn. Ale bojujeme s tým, bojujeme. A to je dobré. Ale ja bojujem. Nebojte sa, ja bojujem sám zo seba. A tak to má byť. Hej, takže to je veľká nádej naša, že ideme dopredu, ideme smerom k nebu. O toto ide. Mne o nič iné nejde. Ježišovi o nič iné nejde, aby sme išli smerom k nebu, aby sme sa možno zdvihli, zodvihli a išli. Dobre? Potom túži Ježiš. Túži po nás v nebi. Čo najskôr. Nemyslím, že aby sme zomreli, ale aby sme sa čo najskôr tomu nebu priblížili a vstúpili už tu na zemi. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.